po 6 není 10, ale 7. Čaute, moje meno je Palo Nedorost, idem si natočiť kvalifikáciu na Carpathian Games. Idem sa pozrieť na tie štandardy. 20 kg činka, poistka ako je predpísané, takisto 1,25, tu môžeme vidieť váhu. Desina, to je vlastne na tú prvú časť. Takisto z druhej strany, aby ste mi verili, že to je tá istá činka, 20 kg. Poistka 1,25, tu je to vidieť, desina. Čiže toto bude tá prvá časť pain ladder a potom po tých 6 minútach tých thrusterov a barpisov pôjdeme na tú časť get heavy, kde v 5 minútach nájdem svoj ladder max, kde si vlastne sprvu naložím túto 20, 5, s tým, že tú desinu si tam nechám, ktorú sme už videli na videu, a 2,5, kde začnem na 97,5 váhe. Ak to teda vydá a zostane čas, tak možno, že to pohrotím troška vyššie, ale aby ste im teda verili, tak tu mám tú 20 a 5. Na druhej strane vlastne to isté. A tie maličké potom. Ja by som strašne chcel 84 kg. Kávičkári! Ja by som strašne chcel 84 kg činko, keď handstand bolo. Ale to bolo len 8 minút. To si šiel nedávno? Hej. Alebo ja by som si dal aj to, kde boli muscle upy, wall volley a double under. A ťažké... Alebo ja by som si dal aj to, čo bol minulý rok, tie deadlifty. Sveslo. A toto sú trojky ešte len. 3, 6, 6, 9, 9, takto čo robím. Barby a trastre. Bol si 3? A potom má 5 minút. Bol? Potom má 5 minút na nájdenie Wonder Max 3 na 2. 3, 4, 5, 6. Raz, 3, 4, 5, 6. Daj sa pred seba, nie hore. Koľko mám? 7. 8, 9. Poď už dole, poď už dole. Poď. 1, 2, 3, 4, 5, vydrž. 6, pekne. 7, 8, pekne ideš, to si ideš, 9. To bolo navyše. To bolo navyše. 12 Palo. Do 6 minút. Poď, Pali. Prvý. 2. Ustoj to. 3. 4. 5. 6. Teraz ruky a hneď. Poď, ďalšie. Hneď. Poď, Pali. Čaute. 7, 8, vydrž, 9, 10, 11, ešte 12. Poď, aj keď pomalu, ale hýb sa hneď. Hýb sa. Nemusíš boliť, ale hýb sa. 1. Môže takéto? Nož mu, Palo, nož mu. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Poď.
9. Aj keď pomáhal, hýb sa. 10. Poď. Poď, skáč. Poď, hop. 11 a posledný. 12. Dýchaj. Máš dosť času na tú 15, ešte len poď. Poď už. 8, 7 asi, poď. Poď 5, ale už dýchaj, ak ideš 5, tak už poď. Malo 6, 5, 4. Poď! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vytraz ruky. Máš rád trastra. Myslí na to. Ja si zhodnú potom, hlavne na mysli. Poď! Poď 5. Poď, Palo, už! Poď. Už poď! 7, 8, pred seba, 9, Ešte jeden. 10, ešte jeden, 11. Tak na minútu a pol, už musíš ísť spávať, keď chceš si. 4, poď. Poď! 4 už iba! 1, 2, 3, 4. Poď! Poď, musíš, minúta 20, poď Pavel. Poď Pavel. 1. Poď, 2. Poď. 2. Poď. 3. Záber! 4. Si máš minútu. Máš minútu, Poď Pavel! Poď, to stihneš. Hej. Poď, pohni. Poď, hop, 6. Tak 6. Záber. Poď, pán. 7. Ešte nekrič. 7. Poď. 8. Záber. Stíhaj. 9. Zrýchli. 10. 35 sekúnd. Poď. 11. Poď. 12. Poď. Poď. Poď ešte dať traster. Daj traster. Poď, daj aspoň. Poď. Aspoň jeden daj. Poď. Poď už! Ešte. 2 a ešte. Dobre, skladaj. Dýchaj pri tom a skladaj. Poď, Pavel. Pomaličky to skladaj, len dýchaj pri tom. A už mu ide čas tých 5. Hej. Takto prídem, že ne. To asi nikomu nevidel. Dýchaj. Na jednej nohe o polnoci. Potom ale odraz do nemocnice. Na jednej? Na čo sa tak robiť? Sme mohli veľa jesť. Poď rýchlejšie. Alina, poď. Jeden na istotu, poď. To nejaký, že tweakle deal. Vápulku ešte. Jedna 25. Listka. To isté z tejto strany. Poď, minúta už za tebou. Aby si to mala nahráť. 5. Poď, daj tam tú 2,5, jednu 25. Poď k nim. Prihovor sa jej. Začni. Ide len dotočiť ešte iné. Ešte by mali vedieť. Poď. Nie, ale
že 2 pokusy. Ja ešte niekým. Dobre, premysli si v hlave, čo ideš spraviť. Poď. Ale klína, pres? Láklina. Poď. Ako nič. Ešte jeden klin. Stoj to, poriadne to odraz noh. Dobre, prilož si 2 polky. Už pres? No čo mám robiť? 110 ľudí. A Mňa to bavilo, no, niekdy. minúta a pol. Hej. Potrebuješ, ešte sa vydýchaj. Tak som si myslel. Mám už viac? Poď. Keď nemáš tú techniku ešte tak málo, keď si takto vyčerpaná, tak proste mi to nejde. Hugrila, poď! Pome. A rýchlo odraz. Prechyť na ramena. Poriadne to vytlač hore. Ja som si položil ruky na širokú noc. A už to nestihne. To stihlo. Dobre. Rýchlo. Poď. Iba to ide, ne? Keby si nedával ten opasok. No. Už ma Juro dojebal. Povedal, že... Ale nech to nechce byť. No s tým, keďže si nedávaš opasok, je všetko hore dole. Povedz ešte tú váhu poslednú. Čiže ja to ukážem. Ale 9,7,5 to bolo. Preto to ťa zobral.